Privítame veľkým aplózom Lubosa. Ja vám urobím len takú malú technickú kontrolu. Miro, ukáž prsty všetky. Konečne je celý. Vždycky s čím si príde rozlomený prst, raz odrezaný prst, rozlomená ruka, vždycky s niečím príde. No ale dneska plne zostaví. Dneska sme na poriadku. Dobre, na poriadku. Takže na poriadku toto aj dajte. Áno. Som zvedavý, čo dáte? Horer. Dobre, chlapci, máte vaše toto. Tak sa Zlatý prídu, týdne z programu.
Ďakujem za pozornosť.